Mestské zastupiteľstvo, vážení hostia, otváram mimoriadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici, ktoré bolo zvolané v zmysle paragrafu 12.1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a paragrafu 8 odstavec 6 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici. Na zasadnutie boli pozvaní všetci poslanci Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici, ktorý je prítomná nadpolovičná väčšina 21 poslancov, preto vyhlasujem mimoriadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva Banskej Bystrici za spôsobilé rokovať a uznášať sa. Do tejto chvíle sa ospravedlili poslanci poslaneckého klubu Banskobystrická alternatíva ústami predsedu klubu pána poslanca Katreniaka a okrem toho sa ospravedlil pán poslanec Legíň. Chce ešte niekto z vás ospravedlniť niektorého neprítomného kolegu? Keďže nik, pokračujeme. Nech sa páči, pán poslanec Šabo sa prihlásil. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Vážení kolegovia a kolegyne, niektorí ste ma počuli a nedá mi nevysloviť rozhorčenie, že ak komplet sa ospravedlní nejaký poslanecký klub, musím to povedať, považujem to za maximálne neseriózne voči kolegom, voči vedeniu mesta, voči ostatným kolegom poslancom a poslaneckým klubom, takže ja sa osobne budem niektorých kolegov poslancov z Banskobystrickej alternatívy spýtam, čo ich viedlo k tomu, že ani jeden z nich sa nezúčastnil dneského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec. Dovoľte, aby som na dnešnom zasadnutí privítal všetkých vás, poslancov Mestského zastupiteľstva, ďalej zamestnancov Mestského úradu, zástupcu Mestskej polície, novinárov a obyvateľov mesta. Za overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia určujem pani poslankyňu Čižmárovú a pána poslanca Pavla Bielika. Pristúpime k voľbe návrhovej komisie. Za predsedu návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Topolského, za členov komisie pána poslanca Karasa a pána poslanca Kašpera. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam o tomto návrhu hlasovať. Kto je za, hlasujte, prosím. Za 20, proti 0, zdržal sa 1. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Poprosím členov návrhovej komisie, aby zaujali miesta vyhradené pre svoju činnosť. Zároveň vás poprosím o krátke strpenie, kým sa tak stane. Za Mestský úrad do návrhovej komisie určujem inžiniera Petra Jakubca, vedúceho organizačno-legislatívneho oddelenia. Pristúpime k schváleniu programu rokovania. Program ste obdržali písomne, dnes je stručný a krátky. Pýtam sa, kto z poslancov má pripomienky k programu dnešného rokovania. Keďže sa nik neprihlásil s návrhom, dávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Čo v čom je teraz? Program, dobre. Pán primátor, žiadne pripomienky neprišli ani návrhy, tak poprosím dať hlasovať. Ďakujem. Dávam hlasovať o programe dnešného zastupiteľstva. Hlasujte, prosím. Za 21, proti 0, zdržal sa 0. Konštatujem, že program dnešného rokovania bol jednomyselne schválený. Pristúpime k ďalšiemu bodu, bod číslo 4. Zmena uznesenia číslo 1246/2014 Mestského zastupiteľstva z 11. februára 2014 v bode 1C1 nepeňažný vklad majetku mesta do základného imania. Poprosím inžiniera Jána Sasáka, vedúceho oddelenia evidencie a správy majetku o uvedenie tohto materiálu. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Zmena uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 1246/2014
zo dňa 11. februára 2014 sa týka hodnoty vkladu, tak ako bolo uvedené v minulom materiáli. Pôvodne uvedená nezaokrúhlená hodnota vkladu sa zaokrúhľuje na celé číslo v zmysle paragrafu 109 odstavec 2 obchodného zákonníka, kde sa hovorí, že táto hodnota musí byť vyjadrená celým kladným číslom, ak osobitný zákon neustanovuje inak. Zmenu uznesenia je potrebné schváliť nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Všetko? Ďakujem za uvedenie materiálu. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Keďže sa do rozpravy niekto nehlási, ukončujem rozpravu a dávam o tomto návrhu uznesenia. Odovzdávam slovo. Ďakujem. Keďže dochádza tu k zmene uznesenia, predpokladám, že každý dostal návrh na toho pôvodného uznesenia a na zmenu. Je to dosť rozsiahlý text, takže vlastne sa jedná o zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 1246/2014 Mestského zastupiteľstva zo dňa 11. februára 2014 pod číslom bodom C1 nepeňažitý vklad majetku mesta do základného imania. Jedná sa tam o volebný obvod číslo 1 a všetko ostatné je v texte. Okrem čísel, samozrejme. Ďakujem pekne. Takže počuli ste návrh uznesenia. Hlasujte, prosím. Za 22, proti 0, zdržalo sa 0. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ideme k bodu číslo 5, rôzne. V bode rôzne chcem predložiť návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí 14. februára 2014 schválilo uznesenie číslo 1273/2014, ktoré sa týkalo opatrení pre spracovanie návrhu rozpočtu mesta na roky 2014 a 2016. Časťou tohto uznesenia bolo aj schválenie nájmu nehnuteľností vymedzených úsekov miestnych komunikácií z dôvodu osobitého zreteľa podľa prílohy pre potreby dočasného parkovania. Zámer prenájmu týchto nehnuteľností pre spoločnosť EEI z dôvodu osobitného zreteľa bol zverejnený v zmysle zákona aj s dobou, na ktorú majú byť časti miestnych komunikácií prenajaté, to je do 31. decembra 2025. Taktiež dôvodová správa k predkladanému materiálu obsahovala túto dôležitú informáciu. Vzhľadom k tomu, že je v práci mestského zastupiteľstva zaužívané, že v prípade úmyslu prenájmu mestského majetku je na dobu určitú je toto deklarované aj s uvedením doby nájmu v schvaľovacej časti uznesenia. Navrhujem preto zrušiť pôvodnú časť uznesenia, v ktorej doba nájmu uvedená nebola, a schváliť túto časť uznesenia v novom znení, a to s uvedením doby nájmu do 31.12.2025. V tomto zmysle ste dostali tlačový materiál s návrhom na uznesenie. Otváram k tomuto rozpravu. Keďže sa do rozpravy neprihlásil, ukončujem rozpravu. Chce ešte v bode rôzne niekto z poslancov predložiť nejaký návrh alebo materiál? Pán poslanec Šabo sa prihlásil, nech sa páči. Ja nie k bodu, ktoré si predniesol pán primátor. Týka sa to doplnenie zoznamu prísediacich okresného súdu, ale predpokladám, že by sme mohli najprv o tomto návrhu hlasovať a potom ja prednesem uznesenie, čo sa týka toho. Dobre, takže odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby sme hlasovali o mojom návrhu a potom sa budeme venovať tvojmu. Hlasujeme o návrhu na uznesenie pána primátora. Takže Mestské zastupiteľstvo Rímska 1 ruší čas uznesenia číslo 1273/2014 Mestského zastupiteľstva zo dňa 14. februára 2014 v časti Rímska 3 písmeno C nájom nehnuteľnosti vymedzených úsekov miestnych komunikácií z dôvodu hodného osobitného zreteľa. V texte je ďalej a Rímska 2 schvaľuje nájom nehnuteľnosti
vymedzených úsekov miestnych komunikácií z dôvodu hodného osobitného zretela, ďalej v texte. Ďakujem. Počuli ste návrh uznesenia. Hlasujte, prosím. Za 22, proti 0, zdržalo sa 0. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Slovo má pán poslanec Jan Šabo. Poprosím zvuk pre pána poslanca. Na úvod mal nejaký predslov, tak sa to netýkalo prijatých uznesení pred chvíľou, ale keď niekto niekoho požiada alebo poprosí o doplnenie niečo, čo pred pár mesiacmi spôsobil, a my tu vedieme polemiku, lebo má nejaké historické problémy alebo s nejakými ročníkmi narodenia, tak predpokladám, že by tu mal sedieť, nebudem menovať toho poslanca alebo niekto za ich klub, ale predpokladám, že keď prečítam uznesenie, každému dojde, o čo ide. Takže prosím vás, budem rád, keď podporíte návrh môjho uznesenia týkajúci sa časti alebo doplnenia uznesenia 1200/2014 týkajúce sa prísediacich do okresného súdu v Banskej Bystrici. A môj návrh znie: Mestské zastupiteľstvo volí inžiniera Ivana Demiana, narodeného 28.11.1944, trvalo bytom Banská Bystrica, námestie Ľudovita Štúra 22, za ďalšieho prísediaceho do okresného súdu Banskej Bystrici na volebné obdobie 2014-2018. Ďakujem. Otváram k tomuto návrhu rozpravu. Chcel by som aj ja sa pripojiť k tomuto návrhu pána poslanca Šaba, pretože zásahom nemenovaného poslanca teda došlo vyradeniu istých osôb zo zoznamu, ktorý bol predložený predsedom okresného súdu, ale konkrétne v prípade pána Ivana Demiana došlo k tomu, že pán Ivan Demian je prísediaci v závažných kauzách, ktorej by prípadné jeho vyradenie mohlo spôsobiť prieťahy, ktoré by mohli mať veľmi nepríjemné dôsledky. A predseda okresného súdu ma v tomto smere požiadal, aby som aj ja zaujal k tomu stanovisko. Ja si myslím, že by bolo žiaduce návrh pána poslanca Šaba podporiť. Odovzdávam slovo pánu poslancovi Pavlovi Bielikovi. Myslím, že by sme sa mali na tomto prípade poučiť, ale predovšetkým by som chcel požiadať prednostu úradu. Pokiaľ kdokoľvek bude tu predkladať materiály do zastupiteľstva a nepríde predkladateľ zdôvodniť materiál, tak potom toto je výsledok. Kdokoľvek externista, ktorý predkladá materiály do zastupiteľstva, jeho psihopovinnosťou je prísť, zdôvodniť materiál a obhájiť si materiál a zodpovedať na otázky poslancov. Takže prosím, do budúcna, kdokoľvek, treba dodržať istý protokol. To nie je tak, ako voľakedy, keď sa volajú sudcovia z ľudu, všetci zdvihli ruky. A toto by sa určite nebolo stalo. Som o tom hlboko presvedčený. A neboli by sme sa takto navzájom osočovali. Takže poprosím trošku doplniť isté protokolárne kroky v rámci materiálov, ale aj celkové pôsobenia pracovníkov úradu. Ďakujem. Ďakujem. Faktickou pán poslanec Šabo. Koberek, ďakujem. Padla tu otázka, prečo nie ostatných. Ja som nezužoval ten zoznam, ale nikto z nášho klubu, pokiaľ mám informácie, to nech si zdôvodňuje niekto iný. A čo sa týka osoby pána inžiniera Demiana, povedal som aj protistrane, poznám toho človeka, je to človek slušný, poznám ho 30 rokov, aktívny, podporuje šport, občan tohto mesta, takže ja s tým som nemal žiadny problém, ani vtedy, ani teraz. Ďakujem. S faktickou poznámkou pán Topolský. Ďakujem. Pálko, tu ide o tej dobre, o štábnu kultúru, čo si hovoril, a protokol, ale mne vadí jedna vec, že tu niekto kádroval ľudí zo svojej pozície, poslanec, ktorý tu dneska nie je, a nevysvetlil nám to. Prečo vyhodil zo zoznamu štyri osoby? To znamená, že tam ani dôvod nebol,
veď sa prijal celý zoznam a dostali sa štyria, nakoniec aj pán primátor potvrdil, že napríklad inžinier Demian si zaslúži, aby tam bol. A prečo došlo k rozdeleniu, tí sú dobrí a títo štyria nie sú zlí. Teraz sa pokúšame napraviť určitý druh, aby to bola spravodlivosť a samozrejme to si vyžaduje aj určitý nadhľad a určitý pohľad na vec a nie len kádrovať. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Novanský, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som navrhoval, aby predseda návrhovej komisie v návrhu uvedol iba meno, aby primátor nemusel podpisovať protizákonné opatrenie, teda návrh uznesenia, keďže ide o ochranu osobných údajov, rodné číslo a adresa by sa nemala zverejňovať v uznesení. Ďakujem za vecnú pripomienku, pán poslanec. Pani poslankyňa Čižmárová. Vážená pani poslankyňa, jedna a ja. Vážení páni poslanci, vážený pán primátor, chcela by som navrhnúť uznesenie vzhľadom na krátkosť trvania tohto mimoriadneho zastupiteľstva. Navrhujem, aby sme sa vzdali odmien za toto zasadnutie dňa 13.3.2000. Ako? Dobre, čak budete ho hlasovať. Navrhujem takéto uznesenie. Ďakujem. Dobre, pán poslanec Pavol Bielik. No, mi začalo hlavu krútiť doprava doľava. Myslím, že my sme nespôsobili dnešné rokovanie mimoriadne. Niekde inde chyba sa stala v predkladaní materiálu a tak ďalej. Takže prosím vás, nerobme tu zase už z toho, by som povedal, kocúrkov. Ale chcem sa vyjadriť k tomu, čo odznelo. Pán primátor to jasne povedal. Každý prísediaci má prípady. Niektoré prípady sa ťahujú aj 2-3 roky. Takže nie o tom, je to, či je to športovec a neviem čo, je to proste v procesnom konaní a ten človek, ten prísediaci mu končí funkčné obdobie. Keďže prípady sa prolongujú cez toto funkčné obdobie, ten dotyčný tam musí byť, kým nie je výrok Senátu. Toto je to podstatné. A ja nesem sa vyjadrovať, či niekto niekoho kádroval, alebo čo. Zopakujem ešte raz, akékoľvek predkladanie materiálov predkladateľ zdôvodniť, odpovedať na otázky z pléna. To je predsa normálne. Takže toto by sme si mali zachovať a malo by to aj platiť. A ešte sa vrátim, už teraz mi to nedá, nechcel som ani v tých jednotlivých bodoch vystúpiť, ale ako som povedal, tieto chyby, ktoré sa stali v predkladaných a odsúhlasených materiáloch predkázajúceho rokovania, za to niekto zodpovedá. Tu z úradu. Takže u mňa, keď niekto robí chybu, tak buď mu siahne na osobné, alebo dostane v zmysle zákonníka práce ďalšie pochvaly. Ďakujem. Pán poslanec, musím uviesť, že uvedenie lehoty doby nájmu je nad rámec zákona, nad rámec nášho VZN-ka. Robíme tak preto, lebo je to citlivá téma. Nemyslím si, že by som mohol v tom smere, v tom mnou predkladanom uznesení ako vytýkať niekomu. Áno. Tak, všetci sme milní, omilní a chybujúci. Pán poslanec Chladný sa prihlásil do rozpravy, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, nedá mi, aby som zastavil tieto charitatívne spolky, ktoré sa tu na poslednej dobe realizujú, že jedno zastupiteľstvo budeme venovať trojičkám, druhé zastupiteľstvo za to, že je krátke, si nedáme vyplatiť a neviem, čo ma ešte čaká, lebo volebné obdobie prichádza a všetci si myslia, že keď ide volebné obdobie, tak naše ego hovorí o tom, nesmieme míňať peniaze občanov a predsa pre Boha živého, my sa vzdáme platov a bez problémov a neviem čo všetko a tak ďalej. Ja osobne si myslím, prosím vás pekne, dnešné zastupiteľstvo bolo zvolané preto, že predkladateľ v predošlom zastupiteľstve nepripravil materiál tak, ako mal. A tým pádom sme prišli a snažíme sa to vyriešiť spôsobom takým, každý si musel hľadať miesto zamestnania, aby sa dostal sem, aby jednoducho sme to dali na právnu mieru. Nie je to prvýkrát a preto si myslím, že ja absolútne nemôžem sa stotožniť s tým a na margo nechcem, pani viceprimátorka, byť zlý, ale
Ja si myslím, že osobné ohodnotenie ľudí, ktorí predkladajú, určite je vyššie ako naše odmeny, ktoré sú, poviem, smiešne, lebo sú najmenšie v krajských mestách celého Slovenska, možno aj na dedinách. Takže poviem to tak, ty ako viceprimátorka vzdáš sa 40% platu, lebo tiež si poslankyňa a zhruba ty, ten plat náš a tvoje v pomere 40% ku 60% za dnešné zastupiteľstvo? My máme tiež povinnosti aj iné poslanecké, ako ty máš svoje pracovné, tak ja si myslím, že to bolo absolútne nemiestne, ja to tak poviem. A ja osobne si myslím, že už musíme trošku zabrzdiť tieto spolky, aj keď idú voľby. Ďakujem veľmi pekne. A preto nesúhlasím s takýmto návrhom. Vzhľadom na to, že nikto ďalší sa do rozpravy neprihlásil, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Dobre. Prišli dva návrhy na uznesenia. Prvé podal pán poslanec Šabo. Mestské zastupiteľstvo volí inžiniera Ivana Demiana za prísediaceho do okresného súdu Banskej Bystrici na volebné obdobie 2014-2018. Dávam hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Za 22, proti 0, zdržal sa 0. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Ďakujem vám, aj keď myslím, že to poďakovanie mal vysloviť niekto iný. Áno, nech sa páči. Druhý návrh na uznesenie je od pani viceprimátorky. Navrhuje, mestské zastupiteľstvo schváluje vzdanie sa odmeny poslancov mestského zastupiteľstva za účasť na mimoriadnom zasadnutí dňa 13. marca 2014. Poprosím. Čuli ste návrh uznesenia, hlasujte prosím. Za 10, proti 4 a zdržali sa 6. Konštatujem, že toto uznesenie nebolo schválené. Všetko. Vzhľadom na to, že sme vyčerpali program dnešného mimoriadneho zasadnutia, ďakujem vám všetkým za účasť a dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva vyhlásujem za ukončené.